Ahojte Dobre. ľudia a dneska budeme hrať Super League s kamošom. Tuto už ho vidíte. No vidíte, skáče, to je on. A dnes vám ukážeme, ako sa hrá futbal. Tak ideme, poď. Poďme do Amsterdamu. OK. Nahraj. Poď dopredu. Nahraj. Nahraj. Ježiš, sorry. To nebolo na správe. Hej. Nahraj. Vieš? Dobre. Poďte mi. Som vyhrala. A dali sme gól, yes sir. Čaute.